Európska únia. Jedni si predstavia množstvo úradov a obrovskú spleť inštitúcií, iní slobodné cestovanie cez hranice bez kontrol, finančné zdroje, vďaka ktorým sa budujú cesty a opravujú školy, prísne pravidlá v prospech občanov Európy, ktorým sa musia členské štáty podriadiť. Skeptici neznali veci tvrdia, že Európska únia je veľká a komplikovaná, Brusel a Štrasburg sú ďaleko. Pri pohľade na mapu áno, ale nie vo svojej skutočnej podstate. V centre jej pozornosti je občan, európsky občan a región, v ktorom žije. Tí, ktorí svojich občanov zastupujú v Európskom parlamente, musia svoj región a ľudí, ktorí v ňom žijú, poznať, cítiť s nimi a vnímať nielen rozumom, ale aj srdcom. Takým je aj poslanec Európskeho parlamentu, podpredseda strany Smer sociálna demokracia, Vladimír Maňka. Naozaj si veľmi vážim, že môžem byť jedným z prvých zástupcov Slovenska v Európskom parlamente a teší ma aj dôvera všetkých primátorov a starostov zo Slovenska, ktorí ju vyjadrili tým, že ma podporili ako svojho kandidáta. Aj preto sa cítim byť v Bruseli a Štrasburgu zodpovedný a zaviazaný všetkým obyvateľom našej krajiny. Mojím domovom je stredné Slovensko. Takmer celý život bývam vo Zvolene. Prežil som tu detstvo, chodil do školy, pracoval. Potom v roku 1989 prišla nežná revolúcia. Hoci som predtým v politike nikdy nepôsobil, videl som zrazu šancu konečne niečo zmeniť. Zmeniť život vo svojom okolí, zlepšiť život ľuďom, pomáhať. Veľkou školou pre mňa bolo pôsobenie v podpoľňanských štvrťach v Detve. Podnik, ktorý mal 13 000 zamestnancov, ma ako vedúceho prípravy investícií vyslal do Prahy. Odtiaľ z ministerstva som metodicky riadil všetky investície podnikov ZTS na Slovensku. Vlado Maňka pôsobil v podpoľňanských štvrťach pred 15 rokmi, ale určite ešte dnes je veľa pamätníkov, ktorí si pamätajú na to, ako ich zástupca v dozornej rade riešil problémy vtedajšej fabriky. Veľmi rád a veľmi často si spomínam na to, ako sme sa spolu radili, akým spôsobom posunúť fabriku vpred. Neskôr Vladimír Maňka odchádza do vedenia súkromnej spoločnosti, ktorá sa zaoberala investičnou výstavbou na kľúč s vlastnou projekciou, realizáciou a zahraničným obchodom. V tom čase sme postavili najviac bytov na Slovensku. Zrekonštruovali sme zdevastované byty vo Zvolene, ktoré zostali po bývalej sovietskej armáde. Viac ako 150 mladým rodinám sme poskytli najlacnejšie byty na Slovensku a postarali sme sa aj o to, aby tieto mladé rodiny dostali podporu zo štátneho fondu rozvoja bývania. V tomto byte bývame už 10 rokov. Zrekonštruované boli v tej dobe veľmi cenovo prístupných reláciách a býva sa nám tu dobre. V roku 1998 za to firma pod Maňkovým vedením získala najvyššie ocenenie ministra výstavby a stala sa jednou z najúspešnejších firiem v stredoslovenskom kraji. Po mojom návrate z manažerskej stáže v Spojených štátoch som sa začala viac angažovať vo verejnom a spoločenskom živote. Mal som veľa nápadov, chcel som ich zaviesť aj u nás pre zlepšenie života ľudí na Slovensku. Prišli prvé úspešne zrealizované projekty. Sny Vladimíra Maňku naberali reálnu podobu. Ľudia v jeho okolí si ho vážia nielen pre jeho prácu, ale vážia si ho aj ako človeka. Jeho výsledky mnohých presvedčili, že im chce skutočne pomôcť. Obyvatelia Zvolena si ho preto v roku 1998 a o 4 roky neskôr opakovane zvolili za svojho primátora. Zvolen v tom čase nemal vypracovanú koncepciu v najdôležitejších oblastiach v energetike, doprave, územnom plánovaní a rozvoji. Boli treba vízie, bolo treba mnoho odborných stanovísk, vypočuť si názory občanov a začať konať. Pre budúcnosť mesta a jeho ľudí boli treba mnohé zmeny, nové projekty. S využitím predstupových fondov Európskej únie sa vo Zvolene vybudovala čistiareň odpadových vôd. Zo štrukturálnych fondov putovali peniaze aj na vybudovanie zdroja centrálneho vykurovania z obnoviteľných zdrojov. Táto investícia významne prispela k čistote ovzdušia a Zvolenčanov odbremení od vysokých výdavkov za teplo. Vďaka výbornému hospodáreniu a rozvoju mesta hodnotili banky mesto Zvolen dlhodobo ako najlepšie hospodáriace mesto na Slovensku. Vladimír je pragmatický človek, viedol a smeroval mesto veľmi dobre.
Ekonomicky bolo veľmi dobre nastavené, mali sme zabezpečené príjmy a bolo minimálne úverovo zaťažené, takže každý primátor väčšieho mesta by tieto výsledky nám závidel. Vladimír sa zaslúžil o to, že tu máme závod Continental, rozbehol projekt pešej zóny, výstavbu nájomných bytov a mnoho iných strategických dokumentov, na ktorých ja teraz pracujem a môžem jeho začiatok dokončiť. Vladimír bol v prvom rade tímový hráč. Ako pamätám si na to, že v tom období pred 8 rokmi, keď ja som to vlastne začínala, bolo od neho úžasné, že nám dal možnosť nám takým mladým ľuďom, ktorí mali množstvo nápadov, nové prístupy, chceli sa, ako sa povie, rvať so životom, niečo ukázať a on nám dal tú možnosť ukázať, čo v nás je a čo nie. Dal nám takú schopnosť zapáliť sa za vec a potiahnuť spolu za jeden povraz a vlastne hrať na jednu bránku. V čase primátorovania Vladimíra Maňku získal zvolen aj významný impuls na cestu k informačnej spoločnosti. Začalo sa s výstavbou metropolitnej optickej siete, ktorá dnes slúži nielen na využívanie vysokorýchlostného internetu, ale aj na bezplatné telefonovanie či monitorovanie mesta bezpečnostnými kamerami. Vďaka metropolitnej optickej sieti mesta Zvolen sa nám podarilo vybudovať komplexný kamerový systém mesta Zvolen a vďaka nemu sa nám podarilo takisto odhaliť množstvo priestupkov a trestných činov. Samozrejme, tento systém budujeme ďalej a postupujeme do všetkých častí nášho mesta. Post primátora som nevnímal ako politickú kariéru, ale ako poslanie a službu. Ako možnosť tvoriť a pracovať pre prekvitajúce mesto a jeho spokojných občanov. S pánom inžinierom Maňkom sa poznám už v roku 1996. Myslím, že veľmi veľa sme spoločne vykonali, veľa nám pomáhal. Hľadali sme rôzne východiska pre mesto, pre cirkev. Myslím si, že mnoho ľudí si ho aj za to veľmi váži, že stmeluje ľudí a má ho aj dnes veľmi rád.